Verím, že si krásne slnečné počasie užívate plnými dúškami a zároveň sme radi, že ste si našli čas aj na naše víkendové spravodajstvo. Nasledujúce vysielanie bude venované aktuálnemu dianiu v Novomestskom regióne. Vítajte pri obrazovkách televízie Pohoda. V našom meste sa so svojím hereckým umením predviedli najjagavejšie slovenské hviezdy súčasnosti. Deti oslávili svoj medzinárodný deň. Poriadne veselo bolo aj v parku Jozefa Miloslava Hurbana. Nie len čistokrvné psy sú krásne, svoje čaro ukázali na súťaži aj ich menej ušľachtilí kamaráti. Medzinárodný deň detí sa oslavuje v mnohých krajinách sveta a od roku 1952 oficiálne aj na Slovensku. Pri tejto príležitosti sa ani v našom meste nezabudlo na tých najmenších. Nuž a tento pre nich veľký deň oslavili naozaj tak, ako sa patrí. Určite vás o tom presvedčia aj nasledujúce zábery. Park Jozefa Miloslava Hurbana sa vďaka Mestskému kultúrnemu stredisku a materskému centru Bambi premenil na jeden deň na skutočný raj pre deti. Svet plný detí, takýto názov niesol hudobno-zábavný program, ktorý si pripravili pre deti z nášho mesta pri príležitosti ich veľkého dňa. Robíme to mierne edukačne, kedy si spájame svoj vlastný svet. Tým chceme detičky trošku naučiť, že nie len naše malé Slovensko, ale sú svetadiely, svet je plný detí, je to všetko farebné. Celé podujatie sa odštartovalo hudobnou zložkou, na ktorú si privzali vzácneho hostia. Naše pozvanie prijal multiinštrumentalista Peter Adamov, ktorý tu robí krásnu atmosféru a je nám veľmi veselo. Ja milujem prácu s deťmi a naplňa ma to. Nemám ešte vlastné deti, možno aj preto, ale je to super. Myslím si, že to je naozaj akože zmysluplné za každých okolností. Práca s deťmi, venovať sa im, lebo to je naša budúcnosť. Som veľmi rád, že ma prizvali na tento projekt a že som mal s týmito fantastickými ľuďmi robiť takúto peknú akciu pre detičky. Po tejto časti sa pokračovalo samotným súťažením detí, ktoré museli prejsť cez jednotlivé stanovištia. Každé jedno z nich bolo zamerané na určitý svetadiel. Kde môžu v Ázii ako mongolské kone pobehovať, chodia cez Čínsky múr. V Antarktíde spájajú kryhy, chodia cez iglu. Mne sa najviac páčia tí koníkovia. Páčili sa mi aj pesničky. A sme robili aj tie krúžky Páčilo sa mi, keď sme spievali. A sme ešte aj robili, aj sme stávali poháriky, vo ktorých boli nalepené vajíčka. Najviac sa teším na Austráliu, kde sa musia vyhýbať krokodílom a hadom. A taktiež máme Európu, kde stavajú monumenty európske a priraďujú k nim jednotlivé vlajočky. A v Afrike hádžu kokosovým orechom. Zabudla som na Ameriku, kde samozrejme ďalšie športové činnosti majú. Skákali sme, chytali sme rybky a potom sme skladali peniažky od najväčšieho po najmenší. Bežali na koňoch, skladali pucle. Páčia sa mi tu súťaže, na ktorých sa môžem vyblázniť a teším sa na Antarktidu. Hráme sa tu celý deň a to sa mi páči. Deti po absolvovaní všetkých súťaží dostali stúžky na ruku a na konci ich čakalo prekvapenie. Každá skupina dostane svoj svetadiel a môže ho prilepiť na našu krásnu guľu a vytvoríme s nej zemeguľu. A to bude vlastne aj taká odmena, že vytvoríme si svoj vlastný svet. Počasie malým bádateľom v tento deň taktiež prialo a okrem toho, že sa zabavili a niečo aj naučili, dostali možnosť v krátkom čase precestovať celý svet. Lucia Porubanová, televízia Pohoda. Vy muži ste také veľké deti, oslavil si aj ty tento deň? Áno, dostal som zo pár gratulácií a dokonca aj sladkosť. Poďme ale ďalej. Na Beckovský hrad zavítali sokoliari so svojou zbierkou dravých vtákov. Návštevníci mohli okrem iného obdivovať aj kráľa slovenských dravcov Orla Skalného. Súčasťou celodenného programu boli aj letové ukážky operencov v akcii. Návštevníci Beckovského hradu mohli v nedeľu obdivovať kolekciu týchto nádherných dravcov. Veľkú pozornosť pútal kráľ slovenských dravcov Orol Skalný. Obdivovať sme mohli aj najväčšiu sovu zo Sokoliarskeho dvora Víra Skalného. Ako ďalší bol krkavec, ktorý dostal názov Ferový myselník a skupinku doplňa Harrisov jastrab, ktorý pochádza zo Strednej Ameriky. Orol Skalný, toto konkrétne, čo tu máme, je samica, volá sa Zuza.
Momentálne má 3,5 roka. Je to polovný orol, čiže s ním chodívame aj na polovačky. Orly sa vraj dožívajú až 60 rokov, no táto samička má iba 3,5 roka. Sú verné svojmu sokoliarovi, ktorý sa o nich stará. V podstate všetky dravce vyžadujú špeciálnu starostlivosť, lebo keď sa raz stanete sokoliarom, tak predsa len je to taký záväzok, že tým dravcom sa musíte venovať. Je to každodenná starostlivosť, každodenné cvičenie dravca, lietanie dravca. Dravé vtáky sa živia surovým mäsom, okrem bravčového. Orol skalný, ktorému hovoria Zúza, váži 5 kg. Vír skalný je samček, ktorý sa volá Oskar, má momentálne 1 rok, zatiaľ je vo výcviku, ešte nám zatiaľ nelieta, máme ho iba nejaké 2 mesiace, 3. Vír skalný je naša najväčšia sova, aj najväčšia sova v Európe. Detskí návštevníci si mohli sovičky aj pohľadkať. Súčasťou programu boli letové ukážky dravcov v akcii. No napríklad to, že sa niekedy vedia aj vrátiť späť, že keď napríklad zaletia, tak ich vedia nájsť, lebo tí sokoliari sú rozmiestnení po celom Slovensku a vedia si povedať, keď im niečo uletí, takže nájdu toho dravca naspäť, keď je vycvičený, samozrejme. Išel som písleť sa na orlov. Orol skalný sa mi najviac páči. História hradu Beckov je neoddeliteľne spojená so životom vojvodu Stibora zo Stiboríc. Je o ňom známe, že v časoch pobytu a oddychu na hrade Beckov poriadal chýrne poľovačky. Ich súčasťou boli aj sokoliari. Žaneta Miklovičová, televízia Pohoda. A pozrieme sa aj na ďalšie pekné miesta v našom regióne. Naozaj netradičné vyučovanie majú za sebou žiaci zo základnej školy v Kočovciach. Zúčastnili sa totiž dennej školy v prírode, ktorej cieľom sa tentokrát stal vysielač na Veľkej Javorine. Okrem toho, že deti absolvovali prehliadku tohto miesta, boli pre ne pripravené aj rôzne súťaže. Veľká Javorina sa počas celého roka stáva dejiskom rôznych podujatí. Tentoraz sa na nej uskutočnila zaujímavá akcia, a to denná škola v prírode pre žiakov zo základnej školy z Kočoviec. Pre deti bol pripravený program s názvom Človek a technika. Dnešnú návštevu vysielača Veľká Javorina máme vďaka škole v prírode, ktorú organizuje Paňka Ševčíková. A na nákladoch sa veľmi významnou mierou spolupodiela náš bývalý žiak, absolvent školy v Kočovciach Peter Masaryk. Je zameraný na to, aby sa populárnou formou deti zoznamovali s vecami, ktoré súvisia so životom v denných situáciách. Dneska sme pre deti pripravili program, ktorý sa týka vlastne vlnenia, vysielania, elektromagnetického žiarenia a digitalizácie. V rámci tohto podujatia absolvovali aj prehliadku vysielača. Veľmi sme sa inšpirovali, dozvedeli sme sa veľa zaujímavých vecí. No a teraz, už aby sme si v tých takých konkrétnych aktivitách to vyskúšali, čo sme sa dozvedeli, tak to nás teraz čaká nasledujúci blok hier a aktivít. Je to zaujímavé o tom vysielači, čo rozprával ten správca a títo hry sú tu dobré. Dobré aktivity sú tu, dá sa tu aj pobaviť dobre. Dennej školy v prírode sa zúčastnil aj starosta obce Kočovce. Ja som pôvodom technik, mám elektrotechnické vzdelanie. 28 rokov som robil v školstve, takže takéto aktivity uvítam, podporujem. Myslím si, že takáto aktivita je prínosom, lebo nie všetko sa dá len z knižky vyčítať, ale treba to aj zažiť. Jana Moskomenský povedal, že najefektívnejšia forma učenia sa je zážitok. Preto ja všetko robím preto, aby pre deti bol pripravený ten zážitok, aby sme im ho sprostredkovali. Videli sme tu veľa nových zaujímavých vecí, je tu veľa takých vecí, ktoré sme ani nepoznali a sme sa dozvedeli niečo nové. Je to fyzika, ktorú moc nemusíme, ale tak zaujímavé to bolo. Vnútri sme sa boli pozrieť a rozprávali nám o tom a trocha ma to aj bavilo. No a teraz hráme všelijaké hry a to ma baví viac. A na záver ešte jedno poďakovanie. Veľmi sa chcem poďakovať rodičom, ktorí prihlasujú deti do škôl v prírode, lebo je to taká najefektívnejšia forma učenia sa. Chcela som sa poďakovať všetkým podporovateľom a všetkým ľuďom, ktorí mi pomáhajú pri realizácii mojich projektov. Žiaci z tejto školy mali vďaka projektu Človek a technika možnosť prežiť netradičné spestrenie vyučovania, ale taktiež sa zdokonalili v komunikácii so spolužiakmi či v presadzovaní svojich vlastných názorov a postojov v tíme. Lucia Porubanová, televízia Pohoda. Herecké hviezdy ako Ján Koleník, Braňo Deák či Zdena Studenková boli hlavnými protagonistami hriešnej komédie s názvom Kto zhasol svetlo, ktorú prinieslo divákom Mestské kultúrne stredisko. Známi slovenskí herci sa postarali o vynikajúcu atmosféru a divákom ponúkli svoje herecké talenty v plnom nasadení. Na svoje si prišla najmä dámska časť publika.
Mestské kultúrne stredisko si pripravilo pre svojich divákov hriešnú komédiu s hereckým obsadením lahodiacím predovšetkým ženskému publiku. Postarali sa o to slovenskí herci Ján Koleník a Braňo Deák. Mužskú časť publika potešila mladá herečka Kristína Svarinská, nestarnúca Zdena Studenková a humorom sršiaca Zuzana Tlučková. Na čo sa mohli diváci tešiť v komédii s názvom Kto zhasol svetlo, nám prezradili mužskí protagonisti. Že si oddychnú pri divadle, lebo je viacero žánrov divadelných a toto je presne takéto zájazdové predstavenie. No tak môžu sa tešiť na nás, na túto vtipnú komédiu, na rôzne vtipné situácie a na našu pozitívnu energiu. Hriešnú komédiu Kto zhasol svetlo napísal Marc Camoletti, ktorý patrí medzi najznámejších francúzskych komédiografov. On píše vždy takéto hry, kde sa mu akoby opakujú postavy, kde sa opakuje dokonca aj zápletka a to je nevera. A tá nevera je vždy veľmi vďačná, divadelná situácia, ale aj životná. Prečo však považuje neveru za vďačnú na divadelných doskách či v samotnom živote, nám slovenský idol Žiem prezradil a uviedol na správnu mieru. Lebo ľudia, keď nie sú priamo v nevere zainteresovaní, tak sa veľmi radi na tom bavia, keď sú toho svedkami. Ján Koleník stvárnil v spomínanej bulvárnej komédii manžela, ktorý podvádza a je podvádzaný. A je to zvláštne, že človek, ktorý sám podvádza, tak je o to viac háklivejší alebo žiarlivejší. Braňa Deáka sme mohli vidieť v postave Roberta, ktorý bol milenec, športovec, troška spomalenejší, no v konečnom dôsledku veľmi milý. Braňo Deák nám prezradil aj to, čo on sám má spoločné s postavou Roberta. Áno, tak ja som tiež športovec, takže máme spoločnú túto vášeň pre šport napríklad. Obaja herci pôsobili nielen na divadelných doskách energicky, ale i na tých životných. Braňo Deák nám prezradil aj to, prečo si tak pestuje fúzy, v ktorých ho diváci nemajú len tak možnosť vidieť. Natáčam takú poviedku, tak akorát dnes som bol nakrúcať a ešte budem vo štvrtok nakrúcať, tak som si to musel nechať kvôli tomu, aby to neskočilo tam zrazu. Sálou Mestského kultúrneho strediska sa počas tejto hriešnej komédie ozýval smiech a humor. Skutočnosť, že toto divadelné predstavenie bolo vypredané, hovorí za všetko. Veronika Wolfová, televízia Pohoda. Z divadelných dosiek sa teraz presunieme do školských hlavíc. Jedna zo 4 základných škôl v Novom Meste nad Váhom sa môže pochváliť 3 novými odbornými učebňami v hodnote viac ako 250 000 eur. Chémia, fyzika, technické práce, ale i biológia sa tak pre žiakov zo základnej školy na ulici Kapitána Nálepku stanú omnoho zaujímavejšími. Vďaka národnému projektu získala základná škola na ulici Kapitána Nálepku ako jediná v Novom Meste nad Váhom 3 nové odborné učebne. Tento projekt je zameraný na profesijnú orientáciu žiakov základných škôl, na ich odborné vzdelávanie, prípravu a na prácu s talentami. Ide nám o to, aby žiaci základných škôl sa dozvedeli viac o možnostiach štúdia na stredných odborných školách a práve zariadením týchto učební získajú viac informácií, pretože ich teoretické vedomosti si tu môžu priamo vyskúšať manuálne. Z každého kraja bolo vybraných 7 základných škôl, ktoré sa môžu tešiť z nových učební. Táto škola bola vybraná do toho projektu ako pilotná škola. My sme túto školu uprednostnili pred inými aj preto, že tam boli stanovené isté kritériá a jedným z kritérií bolo aj to, ako sa škola doposiaľ zapájala do súťaží v tejto technickej oblasti. A táto škola bola aktívna. Splnila teda aj iné predpoklady, mala na to priestorové podmienky. Škola dostala vybavenie na vyučovanie prírodovedných predmetov chémie, fyziky, biológie a takisto na technickú výchovu. Sme veľmi radi teda, že takéto vybavenie sme dostali, pretože deti, ktoré doteraz pracovali na 40-ročných ponkoch so 40-ročnými nástrojmi. Medzi také zaujímavosti patrí z fyziky napríklad Van den Graffov generátor. Ďalej tu žiaci môžu využívať pomôcky na termodynamiku či autíčko na vodíkový pohon a mnoho ďalšieho. Ako sme mali možnosť vidieť, deti veľmi zaujali a sú ochotní a radi s nimi pracujú. Ostatné 3 učebne taktiež vo vybavení nezaostávajú a aj tu majú deti k dispozícii veľa nových užitočných predmetov. Samozrejme k týmto predmetom je aj softverové vybavenie, interaktívne tabule, aby teda niektoré veci si mohli aj premietnúť. V rámci tohto projektu investovalo Ministerstvo školstva na každú školu 259 000 eur. Prínos podpory takejto technickej výchovy a odborného vzdelávania by sa mal prejaviť najmä v tých zručnostiach žiakov,
schopnosti pracovať v takýchto oblastiach a samozrejme aj vo zvýšenom záujme o odborné vzdelávanie, o prírodovedné predmety a podobne. To prepojenie, či už je to polytechnická výchova, alebo tak ako teraz majú vytvorenie učebne chémie, učebne fyziky, je nesmierne dôležité pre ďalší vývin toho dieťaťa. Sme to potrebovali ako sol a jednak nás to prinútilo zmodernizovať aj ostatné veci. Učitelia sú radi, že teda máme takéto vybavenie, pretože sú v kontakte aj s lektorkami celého projektu a takisto majú ešte v ponuke vzdelávanie, ktoré by malo začať v najbližšom čase. Pre týchto žiakov sa začína celkom nová éra vzdelávania, ktorá im určite veľkou mierou pomôže do budúcnosti. Lucia Porubanová, televízia Pohoda. Uplynulý víkend sa v nedalekej obci Kalnica niesol v znamení horskej cyklistiky. Bike centrum navštívili stovky milovníkov adrenalínu, ktorí si mohli vyskúšať viac ako 400 nových modelov bicyklov. Okrem Slovákov a Čechov sa zúčastnili aj Nemci a Francúzi. No a my sme samozrejme nemohli chýbať tiež. Víkend v Kalnici patril vyznávačom horskej cyklistiky. Prebiehal tam už 4. ročník podujatia s názvom Bikefest. Adrenalínoví nadšenci zo Slovenska, Čiech, Rakúska, Poľska či dokonca Nemecka a Francúzska mali možnosť otestovať približne 400 bicyklov od 50 vystavovateľov. Návštevníci si počas 3 dní užili naozaj bohatý program. Piatok bol dual pump track ako jediná vec pomaly v strednej Európe. Veľmi veľký unikát. Najbližšie to majú vo Švajčiarsku, Taliansku, ale nie v takej podobe, ako máme my. Hlavným dňom festivalu bola sobota, ktorá sa začala detskými pretekmi a pokračovala enduro pretekmi, o ktorej bol veľký záujem. Kde sme čakali 30-40 návštevníkov, nakoniec bolo cez 100 pretekárov. Takisto nechýbali ani súťaže v slopestyle či skokoch do airbagu. A večer o 6:00 začína kvalifikácia na dual slalom, čo ako kráľovská disciplína v MTB disciplínach. A ten bude pokračovať pri umelom osvetlení finále až večer o 9:30. Festival pokračoval v nedeľu 2 pretekmi, ktorými boli downhill a maratón. Bikefestu sa zúčastnil aj slovenský reprezentant v horskej cyklistike v zjazdových disciplínach Filip Polc. Festival je super, no jediný na Slovensku zatiaľ a tým pádom aj najlepší. A každým rokom sa to zlepšuje. Chodím sem už pár rokov, je to hlavná príležitosť toho, že ľudia, keď chcú investovať, kúpiť si dobrý bicykel, tak tu si ho môžu vyskúšať, naozaj sa s ním môžu naozaj previesť. Popri tom je tu kopec súťaží, takéto akcie po celom svete sú obľúbené a rastie to aj u nás. Ďalšou súťažou, ktorá sa bude konať v Kalnickom bike parku, bude medzinárodný závod v slopestyle. Máme tam prihlásených súťažiacich zo Španielska, z Ukrajiny, z Ruska, z Poľska. Rovnako nebudú chýbať ani medzinárodní porodcovia, ktorí keď uznajú, že tento pretek prebehol v určitom štandarde, tak by sme mali usporadu a na budúci rok svetový pohár. Preteky v slopestyle sú naplánované na 20. až 22. júna. Juraj Oríšek, televízia Pohoda. A teraz jedna inšpiratívna téma. Pomôcť psiemu útulku v Novom Meste nad Váhom sa dá naozaj rôznymi spôsobmi. Ten, pre ktorý sa rozhodli na základnej škole na Odborárskej ulici, je v skutku originálny. Rozhodli sa totiž zorganizovať burzu kníh. Do tejto akcie sa zapojila celá škola a podarilo sa im vyzbierať približne 400 knižných publikácií. Základná škola na Odborárskej ulici sa rozhodla prispieť mestskej knižnici a útulku Nádej v Novom Meste nad Váhom zaujímavým spôsobom. Zorganizovala burzu kníh. Burza kníh nie je ničím výnimočná, ak však pomôže tým, čo to potrebujú, naberá hneď iný význam. A práve taká sa uskutočnila na pôde základnej školy v našom meste. Burza vznikla na podnet žiakov pracujúcich v školskom parlamente. Koordinátorom tejto zbierky je pančelka Holendová, ktorá uskutočnila všetky prípravy okolo toho. Tieto knihy predávame preto, aby sme tak pomohli psíkom v psom útulku, ktorý je v Novom Meste nad Váhom. Rozhodli sme sa ju zorganizovať z toho dôvodu, aby sa knihy nejak posúvali, aby ich ľudia nevyhadzovali. Chceme pomôcť psíkom v útulku, aby sa mali lepšie. Žiaci takúto akciu privítali s radosťou a aktívne sa do nej zapojili, o čom svedčí vyzbieraných približne 400 kníh. Romány, detektívky a nejaké detské rozprávky úplne pre takých najmenších. Oslovili sme všetky deti na škole rozhlasom, ale pochodili sme aj triedy, individuálne sme prišli za žiakmi. Niektorí žiaci oslovili aj svojich rodičov, alebo celé firmy sa nám dokonca zapojili do zbierky. Nazbieral som najviac kníh. Mama nazbierala od nejakého uja moc kníh a teraz sú na výstave. Základná škola na Odborárskej ulici pomohla útulku Nádej už viackrát. Prvýkrát to bolo zbierka nejakých starých dek,
uterákov, nejakých kostičiek a takých drobností pre psíkov, čiže taká vecná zbierka. A vtedy sme robili aj takú finančnú maličkú zbierku. Druhú zbierku zorganizovali na karnevale. Tam sme mali tombolu a tombolové lístky sme vlastne predávali a všetky peniažky tiež išli potom do psieho útulku. Treťou charitatívnou akciou bola táto burza. V priebehu celého marca sme ich zbierali, tie knižky, a teraz ku koncu roka sa predávajú. Od 20 centov do 1 eura. Knihy, ktoré žiaci nepredajú v škole, si budete môcť zakúpiť na Dni mesta a je už iba na vás, či venujete peniaze psiemu útulku alebo mestskej knižnici. V obidvoch prípadoch prispiejete na dobrú vec. Lucia Porubanová, televízia Pohoda. Tak psi v útulku sa môžu tešiť, no a pri štvornohých miláčikoch ešte zostaneme. Prvá novomestská výstava orieškov a psíkov, ktorá sa konala na Zelenej vode, mala veľký úspech. Stretlo sa tu viac ako 100 psov nielen z nášho regiónu, ale aj z viacerých kútov Slovenska. Mnohí sa podujatia zúčastnili len náhodou, no pritom sa im podarilo aj zvíťaziť. Na záver sa dokonca súťažilo aj od celkového šampióna Nového Mesta nad Váhom. V nedeľu sa na Zelenej vode stretli majitelia psíkov, aby svojich štvornohých miláčikov predviedli pred porotou a širokou verejnosťou. Hlavným organizátorom podujatia je kinologický klub Smile of Dogs z Nového Mesta nad Váhom. 0. ročník sa niesol v znamení orieškov a psíkov a nielen čistokrvných plemien. Triedy sú rozdelené na triedu pupy, kde sú v podstate čisto len šteniatka do 7 mesiacov. Potom je trieda open, akože otvorená, kde sú malé, stredné a veľké psíky rozdelené. A posledná trieda je trieda senior vlastne, kde sú staršie psíky, ktoré majú ako 7 rokov. Do súťaže sa zapojilo približne 100 účastníkov, nielen z nášho regiónu, ale aj z Banskej Bystrice a Bratislavy. Pomerne dosť veľa veľkých psíkov sa prihlásilo, čo som bola pomerne prekvapená. A našli sa tu nemeckí ovčiaci, labradori, myslím, že asi tí labradori a zlatí retrievy, tí sú takí najpočetnejší, ale inak pomerne veľa dosť čivaviek a yorkshirikov bolo, takže je to také, že je pomerne dosť veľa tých zástupcov plemien, ale aj zaujímavé kríženčaky sa tu nájdu. Majitelia psov obdržali odborný posudok o kvalitách a nedostatkoch posudzovaného jedinca od kvalifikovaného rozhodcu. V prvej kategórii Open najviac zaujala 7-ročná Leila, ktorá sa súťaže zúčastnila so svojou majiteľkou len úplne náhodou a hneď získali prvenstvo. Absolútne som to nečakala, keďže sme sa sem prišli len pozrieť a nahovorili nás, aby sme sa prihlásili. Je to šicák, veľmi priateľské plemeno a aj napriek tomu, že má 7 rokov, stále je ako šteniatko hravý, priateľský, milý k deťom. Teraz ty, no. Ako sa ti tu páči, povedz. Pekné. My sme z Bratislavy, psík je Beky, je zo Smetiska a má 2 roky. Čo všetko vyžaduje taký psík? Akú starostlivosť? Granulky, pravidelné očkovania, očervenia a samozrejme treba so psíkom minimálne 3-krát denne chodiť von a zabezpečiť mu dostatok pohybu a venovať sa mu. Podujatie zahrňalo niekoľko súťaží, a to o najšikovnejšieho a najveselšieho psíka. A junior handling, čo je v podstate dieťa a pes, proste ako sú schopné tie deti s tými psíkmi fungovať a ako ich tí psíkové poslúchajú. Tí najlepší z každej kategórie súťažili o najkrajšieho psíka Nového Mesta nad Váhom a tým sa stala 7-ročná Irina, kríženec huskyho, so svojou majiteľkou Sabinou Seleckou z Čachtíc. Tento ročník zatiaľ prebieha celkom dobre a teda aj napriek drobným nedostatkom, takže pravdepodobne budúci rok sa do toho pustíme znova. Je to veľký záujem, veľa ľudí sa prihlásilo, takže určite plánujeme aj budúci ročník. Pre vystavovateľov, kinológov a návštevníkov sa stal tento deň miestom stretnutia s ľuďmi podobných záujmov. Výstavné ocenenia psov nie sú len pekné poháre alebo diplomy. Tieto tituly zvyšujú prestíž chovateľa a hodnotu psíka v ďalšom chove. Žaneta Miklovičová, televízia Pohoda. A teraz sa na pár minút vrátime do školských hlavíc. Spraviť prezentáciu v slovenčine o našom meste nie je ľahký oriešok a už vôbec nie, keď sa jedná o projekt v angličtine. Žiaci zo základnej školy na ulici Kapitána Nálepku sa však tejto výzvy zhostili naozaj na výbornú. Výsledkom ich práce je multimediálna prezentácia v podobe turistického sprievodcu. Základná škola na ulici Kapitána Nálepku sa zapojila po prvýkrát do zaujímavej súťaže s názvom Vítaj v našom regióne. Išlo o vytvorenie multimediálnej prezentácie vo formáte PowerPoint v anglickom jazyku. Tento impuls prišiel pani riaditeľky, ona hovorila, že takáto súťaž sa pripravuje a ja som povzbudila deti, ktoré viem, že sú celkom dobré v angličtine, ktoré sú pomerne ambiciozne a dobre sú aj technicky zdatní. Na základe týchto kritérií bol zostavený štvorčlenný tím, ktorý pozostával zo žiakov 8. ročníka. Tí sa tejto úlohy zhostili na výbornú. Boli sme prihlásení do súťaže, kde sa zúčastnilo vyše 120 škôl. Nejaké slovíčka som sa naučil pri tej prezentácii a
Určite aj niečo o našom regióne. Jeden celý deň sme chodili s pani učiteľkou Adamčíkovou po meste a točili sme, fotili sme nejaké pamiatky, no ten kostol, pizzériu, ako tam ideme a proste pofotili sme celé mesto a tak sme to spracovali do tej prezentácie. Deti mali za úlohu zistiť si historické pozadie, teda kedy čo vzniklo, aká bola úloha tých jednotlivých pamätihodností okolo mesta. Žiaci si medzi sebou rozdelili jednotlivé pamiatky, každý si vybral to, čo ho najviac baví. Šport, alebo príroda, alebo kultúrne pamiatky v meste. Tuto Dominik mal Veľkú Javorínu, ja som mal športové kluby, Juro mal hrady a Dominik, on bol vlastne celý ten programátor toho. Bonus je aj v tom, že deti zistia, čo je pekné aj u nás doma a svojím spôsobom to môže aj takú tú hrdosť alebo vďačnosť za to, že sú tu v tejto krajine, môže to tak podporiť v nich a obohatiť ich to aj po tejto stránke. Učiteľku Máriu Adamčíkovú potešila ešte jedna vec a to, že žiaci pracovali na projekte na úkor svojho voľného času. Znamenalo to, že zostať po škole, v tej technickej triede, pozostrihovať veci, pozliepať, doma si naštudovať. Čiže bola to isté taký sebazápor, spraviť niečo naviac, podkúť sa trošku v angličtine, slovnú zásobu si obohatiť a na záver mať radosť z toho, že niečo vzniklo. Aj keď neobsadili medailové pozície, zaslúžili si uznanie nielen od učiteľov, ale aj od samotných spolužiakov, veď napokon snaha je dôležitejšia ako úspech. Lucia Porubanová, televízia Pohoda. Na pôde základnej školy na Tematinskej ulici sa konala športová olympiáda materských škôl. Išlo o tradičné podujatie, na ktorom si zasúťažili malí predškoláci. Tí sa do súťaženia pustili s veľkým elánom a nadšením a tak dokázali, že im šport nie je cudzí. Športových aktivít sa nezúčastňujú len základné či stredné školy, ale aj predškolské zariadenia. Dôkazom toho je aj olympiáda materských škôl. Táto akcia sa konala už po 14. krát a aktívne sa do nej zapojili deti predškolského veku, ktoré však prišli povzbudzovať mladší škôlkari. Tí si na záver mohli taktiež vyskúšať všetky športové disciplíny. Hlavným cieľom olympiády je hlavne podporovať a učiť deti športu, športovaniu, radosti zo športu, učiť deti pohybu. Máme 9 stanovíšť, na ktorých deti behajú, skáču, kopú, vlastne zúročia všetko, čo sa v materskej škole naučili. Mne sa najviac páči skákanie do kruhov. Je to tak krásne a mne sa najviac ľúbi to súťaženie. Aj táto olympiáda sa konala pod záštitou mesta Nové Mesto nad Váhom. Tešíme sa vždy z každej aktivity, ktorú vyvinú a toto je už taká tradičná, ktorá prebieha pravidelne pre detičky, ktoré opúšťajú priestory školy, čiže je to také záverečné, než sa dostávajú do škôl. Páči sa mi, že tu môžeme cvičiť. Ja som kopal do brány a som ešte tam krúžky preskakoval a som ešte išiel na kolobežke. Skáčeme cez kruhy a hádžeme do košíka. Najviac sa mi páči to, čo hádžem guličky do tých balónov. Na záver všetky deti za ich snahu a pekné výkony dostali od mesta zo pár užitočných cien. Odmeny sú samozrejme prispôsobené tejto aktivite, takže odmeny sú športového typu, ako môžete vidieť lopty, švihadlá a športové pomôcky. Tešia sa z toho, vyhrávajú všetky radi a teším sa aj ja z toho, že nám vychádza aj počasie, lebo minulý rok sme mali veľmi teplúčko, detičkám bolo horko, ale teraz vyzerá to, že nám to vydrží. Aj keď sa na škôlkarov v tento deň slnko neusmialo, deťom to na chuti a eláne do súťaženia neubralo a určite im športová olympiáda utkvie v pamäti. Lucia Porubanová, televízia Pohoda. V našom meste sa koná viacero školských súťaží v prednese poézie a prózy, no široká verejnosť sa častokrát o mladých talentoch ani nedozvie. Divadelná ochotnícka scéna sa to preto rozhodla zmeniť. Už po druhýkrát usporiadala podujatie s názvom Stretnutie novomestských prvosienok. Deti sa tak mohli prezentovať na literárnej a recitačnej prehliadke v Mestskom kultúrnom stredisku. V Mestskom kultúrnom stredisku sa v nedeľu konalo vystúpenie mladých talentov, ktoré zorganizovala divadelná ochotnícka scéna v našom meste. Na podujatí pod názvom Novomestské prvosienky sa stretlo 11 účinkujúcich, ktorí sa predstavili v literárno-dramatickom programe v prednese poézie a prózy.
Účinkujú teda deti, ktoré majú danosť pracovať so slovom. Okrem slova bude to doplnený program aj hudbou, takže máme klavír a máme klávesy a spev, kde sa nám predstaví duo Trend, ktorí taktiež patria medzi začínajúcich hudobníkov. Mladí recitátori sú aktívni aj v súťažiach v oblasti umeleckého prednesu a získali prvé ocenenia. Na verejnosti sa prezentovali Patricia Beličková, Mirka Ochodnícka, Martinka Pastorková a k tým začiatočníkom patria dievčatka Adelka Jelenčíková, Ninka Šipková a ešte Martinka Bardiová. Môj najväčší úspech bol, keď som bola vlastne na tých prvostenkách minulý rok, čo som tam bola najmladšia. Aj zo školy chodím na súťaže. Cieľ, že by som chcela recitovať ako kebyže sú to moje hobby. Veľmi rada recitujem, aj na súťaže chodím. Aj v budúcnosti by som sa chcela venovať divadlu a herectvu, možno aj do muzikálov, aj na vysokú školu s tým ísť. Podujatie ponúklo prehliadku umeleckého slova, ktoré sa rozprúdilo z úst účinkujúcich. Takže sú to také detské príbehy a viac menej teda sa tam nejaký ten rozprávkový motív objaví, ale je tam aj vážnejšia téma lásky, portugalské sonety v podaní Patricie Beličkovej. Ja som si vybrala báseň od Marie Razusovej Martakovej Môj macík. Keď som bola malička, tak mamina mi to čítavala a ja som za to učievala. Vybrala som si báseň od Marii Razusovej Martákovej Škola. Lebo už som ju vedela, už ako menšia som bola aj zo školy na vystúpení. Medzi začínajúcimi recitátormi si mohli návštevníci podujatia vypočuť aj umelecký prednes pani Olgy Nápokijovej, ktorá je držiteľkou ocenenia súťaže Vansovej Lomnička. Že aj tá tvorba autorov sa prezentuje, je to veľmi fajn a myslím si, že v dnešnej dobe pretechnizované a také, že až taký veľký dôraz sa na to nekladie, takže bolo by aj záhodno trošičku akože aj v tomto smere pokračovať ďalej. V našom meste má umelecký prednes už tradične svoje silné a osobitné miesto. Stretnutie prvosienok sa stalo pre dievčatá odrazovým mostíkom k ďalšej práci na pôde umeleckého prednesu. Stála divadelná ochotnícka scéna plánuje v literárnych stretnutiach pokračovať aj v budúcnosti. Žaneta Miklovičová, televízia Pohoda. Teraz si bližšie predstavíme jeden medzinárodný školský projekt. Niekoľko študentov a učiteľov zo Strednej odbornej školy na Pzínskej ulici navštívilo v rámci projektu Comenius Rumunsko. Okrem projektových aktivít spoznávali aj krajinu, jej kultúru a históriu, no a čo je najdôležitejšie, zdokonalili sa v cudzom jazyku. Posledné stretnutie partnerov v projekte Comenius v tomto školskom roku sa konalo v Rumunsku. Zástupcovia zo Strednej odbornej školy na Pzínskej ulici tu samozrejme nemohli chýbať. Tento program celoživotného vzdelávania je určený pre stredné školy a financovaný je z fondov Európskej únie. Je zameraný na to, aby mladí ľudia sa spoznávali, stretávali v rámci únie, aby sa naučili vzájomne tolerovať, rešpektovať, spoznávali svoje špecifika. Je to také smerovanie k tej spoločnej európskej budúcnosti. Názov Hailey prezrádza, že ide o projekt, ktorý je zameraný na šťastie mladých ľudí v Európe. Je v projekte zapojených 7 krajín. Toto stretnutie, ktoré sme mali teraz v Rumunsku, bolo 3. Boli sme v meste Brajla. Je to taká relatívne chudobnejšia časť Rumunska. Je to bližšie k tým ukrajinsko-moldavským hraniciam. 2 dni strávili v rumunskej škole, kde mali na programe rôzne aktivity. Žiaci a učitelia pracovali oddelenie. My sme riešili webovú stránku, potom ukončené aktivity, ako bola napríklad putovná kniha, alebo nejaké nadchádzajúce aktivitky, čo je pieseň šťastia. Tá uzrie svetlo sveta v najbližších mesiacoch. Každá jedna krajina spraví slohu vo svojom jazyku a potom sa spraví nejaký spoločný refrén, ktorý bude v angličtine. A potom žiaci mali na pláne teambuildingové aktivity, kde sa navzájom spoznávali a hlavne išlo o to, aby komunikovali v anglickom jazyku. Tento projekt mi dal asi tak nový pohľad na svet a to, že som sa naučil dosť dobre angličtinu, určite viacej, ako by som sa ju naučil v škole.
Aj napríklad tie prezentácie, čo sme tam ukazovali o svojich zvykoch na Veľkú noc, tak to sa mi tiež páčilo ako tá časť programu. Sú to zaujímavé stretnutia, pretože si môžeme vymeniť vlastne také skúsenosti z tej učiteľskej práce, o tom, ako mladí ľudia žijú v tých krajinách, a ako to vyzerá u nich v škole, čím sa to líši od nás, prípadne si načerpať aj takého trošku optimizmu. Študenti boli ubytovaní v rodinách a tak mali jedinečnú možnosť porovnať našu krajinu s Rumunskom. Tí ľudia boli veľmi priateľskí. Ten, u ktorého som býval, tak mi všetko popredstavoval, celú rodinu, všetkých jeho kamarátov. Aj tí jeho kamaráti boli veľmi priateľskí. A viac sa o vás starajú. Keď napríklad prídete na návštevu, tak prvú vec, čo vám dajú, tak je jedlo. Dalo mi to nový pohľad na Rumunsko. Dal mi to nový pohľad na tých ľudí, ktorí tam žijú. Tie dojmy boli úplne nádherné. Aj napriek tomu, že Rumunsko nepatrí medzi vyhľadávané dovolenkové destinácie a zaraďuje sa skôr tým chudobnejším krajinám, všetkým zúčastneným naň zostanú pekné spomienky. Lucia Porubanová, televízia Pohoda. Stráviť slnečný deň v prírode a spojiť ho so športovými aktivitami. Takto si predstavujú ideálne využitý víkend skauti z Nového Mesta nad Váhom. Týmto spôsobom si pripomenuli už spomínaný Deň detí. Medzinárodný deň detí si pripomenuli aj skauti z Nového Mesta nad Váhom a okolia. Počas nej čakal program plný hier a večer klasický táborák s gitarou. Skauti z 15. zboru Javorina sa na Zelenej vode rozhodli zorganizovať turnaj v málo známej hre s názvom Ringo. Hra má podobné pravidlá ako volejbal a tenis. Hrá sa na sety do 15 bodov. V jednom týme sú 4 hráči, ktorí sa po 4 podaniach točia. Hrá sa s 2 krúžkami, ktoré sa prehadzujú cez sieť a keď padne dovnútra, tak je dobrý bod, keď padne mimo ihriska, tak je zlý bod a pri podaní, keď sa hodí prasa, tak sa hrá nová hra. Do 7. ročníka podujatia sa prihlásilo približne 80 vyznávačov skautingu. Organizujeme ho vlastne aj pre skautov nie novomestských, to znamená, že cez polných sú tu prihlásené rôzne zbory skautské z okolia Nového Mesta nad Váhom. Účastníci turnaje boli rozdelení do 4 kategórií podľa veku. Včielky a vlčatá, to sú vlastne naši najmenší členovia, potom druhá kategória skauti, skautky, tretia sú tí starší, to sú rovery a roverky. No a 4. kategória je taká špeciálna, to sú rodičia a priaznici skautingu. Takže v týchto kategóriách sa vlastne súťaží. Celé podujatie trvalo 2 dní. Počas nich sa všetci milovníci prírody mohli okrem Ringo turnaja zapojiť do viacerých aktivít, z ktorých si najväčšiu obľubu získala lanová dráha. Rovnako nechýbalo ani tradičné varenie gulášu. V závere prvého dňa prišlo vyhodnotenie súťaže v hre Ringo. Vždycky taká naša špecialita, máme takú nejakú scénku, to znamená choreografia, niečo z histórie Zelenej vody a Nového Mesta, takže niečo tak zakomponujeme vlastne to vyhodnotenie aj s nejakou takou divadelnou záležitosťou. Večer bol neodmysliteľne spojený s opekačkou pri táboráku, pri ktorom noví členovia zboru skladali skautské sľuby. Cieľom akcie bolo podporiť aktívny životný štýl a tak nepriamo bojovať proti sedavému spôsobu trávenia voľného času. Juraj Oríšek, televízia Pohoda. Deti z materskej školy na Hurbanovej ulici, ktoré od septembra zasadnú do školských hlavíc, sa so svojou škôlkou rozlúčili naozaj vo veľkom štýle. Pre rodičov si spolu s pani učiteľkami pripravili milé básničky, pesničky a tance, ktoré vyčarili všetkým prítomným úsmev na tvári. My vám práve teraz prinášame malú ochutnávku z tohto podujatia. Niečo pekné sa končí a niečo nové začína. A tak je to aj v prípade detí z materskej školy na Hurbanovej ulici. Tie sa totiž lúčili so škôlkou. Pri tejto príležitosti si spolu s pani učiteľkami pripravili pre rodičov poslednú besiedku. My máme veľmi šikovné deti v tejto triede, ako sme už dávno nemali. Sú pohybovo, či tanečne, alebo výtvarne zdatní. Tak verím, že to dobre všetko dopadne. Deti v škôlke prežili nezabudnutelné chvíle, na ktoré budú určite radi spomínať. Najviac mi budú chýbať kamaráti. Skladali sme vždycky kúpalisko, kde spomína na kamarátov. Tak myslel sa rada hrára. Pani učiteľky boli na nás dobré. Aj na tie budem spomínať. V škôlke sa mi najviac páčilo tancovanie. Mne sa páčilo hlavne, že som sa hrala s kamarátkami. Chodili sme aj na výlety. Najradšej sa tu hrávam s kamarátmi. Vždycky sa hráme s Legom. Čas letí ako voda a rodičia to najviac vidia na svojich deťoch, ktoré už onedlho zasadnú do školských hlavíc a práve im sú adresované tieto slová.
aby mali veľa trpezlivosti, pretože tá trpezlivosť je veľmi teraz vzácna a ten prvý školský rok, myslím, že to deti potrebujú. Ešte predtým by som im popriala príjemnú dovolenku, aby si dobre oddychli v lete. Pani učiteľky však majú odkaz aj pre samotné deti. Aby sa im škole páčilo, aby dostali dobrú pani učiteľku, pretože toto boli tiež deti veľmi citovo naviazané na nás, pretože od rana nás stále objímajú a boskávajú a to je pre nás ten najväčší dar. Rodičia neboli jediní, ktorým sa v tento deň zaleskli v očiach slzí, tým sa neubránili ani učiteľky, ktorým sa dostali slova uznania. Tak ja by som chcela za všetkých rodičov poďakovať našim pani učiteľkám za to, že sa počas škôlkarských rokov deťom venovali. Videli sme, že napredovali, verím, že ich dobre pripravili do školy a želám im, aby na nich spomínali, tak ako budú deti spomínať na nich. Zkušenosti mám jenom ty nejlepší. Paní učitelky mají k dětem takový velice osobní přístup a jsou moc hodné a tady syn se vždycky do školky těšil. Páčilo sa mi tady a nikdy na toto miesto nezapomeniem a mal som to tady moc rád. Dobrý deň, ja milá školka, my už nie sme malí, preč sú chvíle, keď sme všetci po obede stali, nesmiete sa na... Pre tieto deti sa začína nová etapa v ich živote, no určite sa v mysli budú radi vracať do bezstarostných čias. Lucia Porubanová, televízia Pohoda. Už o pár dní čaká Nové Mesto nad Váhom veľkolepé podujatie. Uskutoční sa totiž Deň mesta. Program je aj tento rok bohatý na množstvo akcií. Nebudú chýbať rôzne turnaje, oceňovanie žiakov a významných osobností mesta, kultúrne vystúpenia a pochopiteľne dobrá nálada. Tento rok si pripomíname 751. výročie prvej písomnej zmienky o Novom Meste nad Váhom a pri tejto príležitosti sa bude v našom meste konať celodenné podujatie. Chcela by som aj touto cestou pozvať našich občanov na Deň mesta, ktorý sa bude konať 13. júna. Program bude prebiehať na námestí, samozrejme v prípade nepriaznivého počasia, aby sme sa presunuli do Mestského kultúrneho strediska. Dopoludne bude patriť športu. Na školách, ale aj na štadióne sa uskutoční viacero turnajov. Jednak futbalový turnaj Rudolfa Zongora na štadióne AFC a potom na základných školách na ulici Kapitána Nálepku turnaj žiačok vo volejbale a na základnej škole na Odborárskej ulici to bude turnaj zmiešaných družstiev vo Vybijanej. Opäť sa však bude športovať aj na námestí. Začneme na námestí tradičným mestským minimaratónom a celé dopoludne bude patriť žiakom a študentom našich škôl. O 10:30 budú ocenení najúspešnejší žiaci a študenti z nášho mesta. O dobrú zábavu sa postará Centrum voľného času a Základná umelecká škola. Nezabudli sme ani na našich najmenších. O 10:00 hodine v Mestskom kultúrnom stredisku sa budú môcť potešiť pri bábkovej hre Bajaja. Hlavný program sa začne o 17:00 hodine na námestí Slobody slávnostným príhovorom primátora mesta a po ňom bude nasledovať tradičné udeľovanie ceny Osobnosť mesta. Zo všetkých oblastí spoločenského života bude to tento rok 6 osobností. Po oceňovaní príde na rad zábavný program, na ktorom sa budú podieľať dve novomestské kapely, a to Premeny a Five Faces Experience. A asi sa budeme všetci tešiť na vystúpenie Františka a Vojtu Nedviedovcov. To bude také vyvrcholenie tejto časti programu a symbolický ohňostroj ten večer celý uzavrie. 13. a 14. júna bude zároveň v Centre voľného času prebiehať turnaj vo vspieraní žiakov a žiačok Memoriál Ondreja Hekela. Takým ukončením oslav Dňa mesta bude svätá omša v rímskokatolíckom kostole v nedeľu o 11. hodine za naše mesto a jeho občanov. Verím, že program aj tento rok našich občanov poteší a uspokojí. Deň mesta 2014 sľubuje športový, ale aj kultúrny zážitok, na ktorom by ste určite nemali chýbať. Lucia Porubanová, televízia Pohoda. Nasledujú správy zo športu a počasia. Ja s Luciou sa už pre túto chvíľu odmlčíme. Veríme, že aj vďaka slnečným lúčom, ktorých je momentálne za oknom neúrekom, načerpáte dostatok energie do ďalších dní. S víkendovým spravodajstvom sa prihlásime opäť o týždeň. Dovtedy dovidenia. Dobrý deň, milí diváci. Sledujete druhú časť spravodajstva televízie Pohoda. Dnes sa budeme venovať už tradične novomestským športovým momentom. Uplynulý týždeň sa vo výbornom svetle prezentovali hneď viacerí.
Počas uplynulého víkendu Považanci odohrali jeden z posledných zápasov. V stretnutí s Novými Zámkami sa stretli s veľmi tvrdou hrou, no na tú si už v prvom polčase zvykli a súperovi nedali šancu na výhru. Z ťažkého duelu si opäť odniesli plný počet bodov. Naši futbalisti odohrali 31. mája 28. kolo súťaže, v ktorom sa predstavili na trávniku Nových Zámkov. Zápas prebiehal podobne ako v Púchove. Považanci nezachytili úvod stretnutia, pretože im chýbali dve opory, ktoré nehrali pre zranenia. Či už Martin Šebek alebo Pavol Šuka, ktorí nám samozrejme chýbali, museli sme improvizovať v obrane. A tak ten prvý počas sa zniesol v znamení domácich, ktorí si vypracovali územnú prevahu, ale nejaké gólové šance nie. Zlom nastal v poslednej minúte polčasu, keď sa do útoku dostal Lukáš Šebek. Ten bol faulovaný kapitánom hostí, ktorý po druhej žltej karte uvidel červenú. Na následnú štandardku sa podujal Lukáš Skovajsa, ktorý zvýšil na 0-1. Do ďalšieho dejstva hostia išli s tým, že loptu budú držať na svojich kopačkách a rozbehajú súpera. Čo sa nám nepodarilo a tým prehrávali sme osobné súboje, i keď o jedného muža sme hrali v poli viacej, ale domáci mali územnú prevahu. Vďaka svojmu úsiliu si dokázali vypracovať viacero gólových príležitostí, ktoré však dali iba vyniknúť nášmu Chovanovi. Za zmienku stojí 11, ktorú našťastie nepremenili. A myslím, že jeden nájazd, ktorý Aďo veľmi dobre zlikvidoval. V závere zápasu Považanci opäť skoncentrovali svoje sily, čo vyústilo do gólu v 89. minúte, o ktorý sa postaral Šebek. Naši futbalisti podstúpili naozaj ťažký zápas, najmä pre veľmi agresívnu hru domácich, ktorú rozhodcovia prehliadali. V Nových Zámkoch nikto nevyhráva. Tam vyhral túto sezónu jedno jediné mužstvo a to bolo Sereď. A Nové Zámky si myslím, že to aj psychicky ten záver zápasu nezvládli a boli veľmi brutálni doslova, ale opäť naši hlavní arbitri na to nereagovali. Novomešťanov čaká najbližší zápas už tento víkend, ktorý bude posledným stretnutím na domácej pôde. AFC bude mať sťaženú pozíciu, pretože nastúpi bez zraneného Šupku a Martina Šebeka a vykartovaného Mikloviča a kapitána Vlada. Preto pozývame všetkých fanúšikov futbalu, aby prišli podporiť naše mužstvo v zápase proti Vráblom, ktorý je na pláne v nedeľu o 17. hodine. Juraj Oríšek, televízia Pohoda. Čierni Panteri sa v máji zúčastnili na majstrovstvách Slovenska minibasketbalistiek. Na nich dosiahli nevídaný úspech. Porazili všetkých svojich súperov a teda zaslúžene získali právo odstrihnúť sieťku z koša. Naše minibasketbalistky sa 23. až 25. mája zúčastnili majstrovstiev Slovenska v Spišskej Novej Vsi. V porovnaní s minuloročným šampionátom, keď v rok staršej kategórii skončili na poslednom mieste, sa teraz radujú zo zlatých medailí. Čiernych Panterov čakalo 5 súperov z celého Slovenska. Z východoslovenskej oblasti tam boli Košice a Spišská Nová Ves, zo strednú tam bola Žilina a Ružomberok a od nás zo západu tam bola Ivánka pri Dunaji a my. V prvom kole turnaja si Novomešťanky poradili s domácim súperom 39-20, v ďalšom rozstrielali Žilinu 72-32, v treťom zápase naše hráčky nedali dýchať klokanom z Ivánky pri Dunaji, ktorých zdolali 45-27. Čierni Panteri ukázali jednoznačnú dominanciu aj v stretnutí s Ružomberkom, ktorí deklasovali s rozdielom celých 85 bodov, a to 91-6. V poslednom zápase nastúpili proti Košiciam, ktoré tiež hravo zvládli s výsledkom 61-27. Sami sme neverili ani rodičia tomu, čo dievčatá tam dokázali odovzdať na tom ihrisku. Skutočne to bolo 5 vynikajúcich zápasov, ktoré ani k jednému sa doteraz výkonnostne nepriblížili. To bolo neuveriteľné, čo oni tam dokázali. K úcti novomestských trénerov slúži aj fakt, že najlepšou strelkyňou majstrovstiev sa stala naša hráčka Natália Vojteková so 68 bodmi na konte a za najkomplexnejšiu hráčku bola vyhlásená takisto novomešťanka Terézia Krajslová. V týchto dňoch Pantery už zarezávajú na letnej príprave, ktorá potrvá do 25. júna. Pre nás začína nová sezóna 1. augusta, kedy začíname už s prípravou. Budeme mať celý august 4 do týždňa tréningy. V rámci prípravy na sezónu novomestské basketbalistky čaká aj sústredenie na Mijave, ktoré je na pláne od 17. do 23. augusta. Juraj Oríšek, televízia Pohoda. Vyvrcholením jarnej časti súťažnej sezóny začínajúcich karatistov boli majstrovstvá Západnej únie. Tie sa konali uplynulý víkend v telocvični Centra voľného času. Podujatia sa zúčastnilo približne 50 pretekárov z blízkeho okolia a nechýbali ani naši reprezentanti. Poslednú májovú sobotu sa v našom meste konalo 3. kolo majstrovstiev Západnej únie v karate.
Organizátorom súťaže je karate klub Goju-Ryu Nové Mesto nad Váhom. Podujatia sa zúčastnilo približne 50 pretekárov z Piešťan, z Osenice, Hodonína, Šaštína, Stráže a z nášho mesta. Súťažíme v dvoch hlavných disciplínach kata a kumite. Pre začiatočníkov je pripravená kategória Kihonido. Novomestský karate klub reprezentovalo 10 nováčikov, ktorí majú minimálne skúsenosti so súťažami. Ide o začiatočnícku súťaž na to, aby si odskúšali, naučili reagovať na gesta rozhodcov. Cvičenci musia ovládať základné techniky karate, ktoré sa vyžadujú pri nižších stupňoch. Základné kata, to znamená súbor cvičení a potom dynamika, nasadenie, technika sa hodnotí. Mne sa tu veľmi páčilo, mám tu aj 1/3 miesto. Kata som cvičil a odcvičil som Seipai, Seichin, Sanzeru a Sezan. A čo očakávaš ty od tejto súťaže? Že všetkým nám dá to, čo bude nám potrebovať. A aké sú tvoje ciele do budúcna v tomto športe? No, že budem tréner a budem aj trénovať. Nedali sa mi moc dobre. A ako si sa pripravoval na túto súťaž? Cvičil som aj techniky, aj kata. Na súťaži karate som cvičila katu. Ja som sa snažila, ale nevyšlo mi to tak, ako som si to predstavovala. V predchádzajúcich 2 kolách, ktoré sa konali v Mijave a v Senici, naši karatisti dokázali, že ich miesto je na medailových stupňoch. Nebolo tomu inak ani tentokrát. Najlepšie sa darilo Dominikovi Ochodníckému, ktorý získal absolútne prvenstvo. 2. a 3. priečku sa podarilo obsadiť Viktórii Janegovej. Druhé miesto je za Kihonido a tretie je za kata. No je to fajn, takmer mi to 3. miesto ušlo, takže som rada, že aspoň to je. Z nášho karate klubu sa darilo aj Tomášovi Zenkovi. Za techniku Kihonido získal 3. miesto a za katu 4. miesto. Pripravoval som sa tak, že som cvičil cez víkend 2-krát, cez týždeň raz a potom som trénoval ešte na tréningoch. Všetkým súťažiacim blahoželáme k víťazstvu a prajeme veľa ďalších úspechov v tomto športe. Žaneta Miklovičová, televízia Pohoda. Na rade je náš výsledkový servis. V ňom vás už tradične čakajú informácie z predošlého kola nižších futbalových líg a tiež pozvánka k tomu nasledujúcemu. Nižšie futbalové súťaže pokračovali ďalším kolom. Vo 4. lige Severozápad sa Častkovciam podarilo na domácom Pažite zahambiť súpera z Križován 9-0. Už tento víkend hráči Častkoviec vycestujú do Novej Dubnice. 5. liga Sever priniesla domácu remízu Starej Turej s Celkom Horoviec 1-1, Podolie naopak nezískalo ani bod a podľahlo Cívilu 2-3. V nasledujúcom kole Podolie vyzve Lazany a Hornú Porubu preverí Stará Turá. V 28. kole prvej triedy sa Pobedímu podarilo zvíťaziť v Bošáci pomerom 3-2, Mijava B zdolala Očkov 1-0 a Čachtice deklasovali Skalku 4-0. Už túto nedeľu Čachtice vyzvú Soblahov, Očkov Veľkú Hradnú, Horné Srne sa postaví proti Bošáci a Pobedím proti Veľkým Bierovciam. Severná časť druhej triedy ponúkla vysokú výhru Bobotu nad Beckovom 11-1, Dolné Srne prehralo s Drietomou tesne 0-1 a Dolná Poruba zaváhala v súboji s Melčicami, ktoré ju porazili 4-1. V 25. kole Melčice vyzvú Omšenie a Opatova nad Váhom privíta Dolné Srnie. V druhej triede ju Bohuslavice remizovali s Kočovcami 0-0, body si delili aj Hrádok s Bzincami po výsledku 2-2, Nová Ves víťazila nad Hornou Stredou 3-1, ďalej Krajné nestačilo na rezervu Turej 0-1, Túra Lúka remizovala s Kalanicou 1-1 a Lúka zničila Považany 10-2. Najbližšie sa Krajné predstaví na pôde Brezovej, Vrbovce vyzvú Novú Ves, Horná Streda Hrádok, Zince preveria Bohuslavice, Kočovce Lúku, Považany si zmerajú sily s Túrou Lúkou a Kalnica s Bečkom Starej Turej. V tretej triede Severnová Bošáca nestačila na Selec 1-5 a 3 body nezískalo ani Zemianske Podhradie, ktoré podľahlo Stankovciam 2-3. V ďalšom kole sa v Zemianskom Podhradí predstavia hráči Novej Bošáce. V tretej triede Streca Kopaničari vyznamenali a rozstrieľali Modrovú 7-1, Stará Lehota si doma poradila s Dubinou 5-1, Lieskove nestačilo na Potvorice 2-5 a Brunovce prehrali s Hôrkou 1-5. Už túto nedeľu Kopaničiari vycestujú do Brunoviec, Hôrka privíta Lieskové, Potvorice Starú Lehotu a Lubina si zmeria sily s Modrovou. Touto správou sa skončili dnešné športové noviny. Už v pondelok však na vás čaká nová porcia pútavých príspevkov. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.